Som Adela Ostrolúcka. Narodila som sa 31. marca 1824 v Ostrej Lúke do zemianskej rodiny Ostrolúckych. Otec Mikuláš bol kráľovský sudca, matka Alžbeta trvala na tom, aby sa šľachtický pôvod podopieral prácou ducha. Preto ma od malička viedli k jazykom a knihám. Nemecky a maďarsky som hovorila plynulo, francúzštinu a angličtinu som si osvojila čítaním, neskôr som sa pokúšala aj o taliančinu. Hudba bola môj každodenný návyk. Vo Viedni ma učil František Erkel. Rozumela som, že vzdelanie je kapitál, ktorým sa v našom storočí bude merať šľachta ducha, mravnosť, rozhľad a služba spoločenstvu. Okolo roku 1846 som sa dostala do kruhu mladých slovenských intelektuálov a vtedy som spoznala Ľudovita Štúra. O našom stretnutí i citoch kolujú legendy, ples v Grasalkovičovom paláci, vyznania a románové scény. Ako by však poznamenal prísny historik, hodnoverné sú iba to, čo zachytili listy, zápisy a svedectvá. Aj tak však viem, že ma priťahovala idea, podľa ktorej sa spoločnosť obnovuje cez morálnu disciplínu, jazykovú kultiváciu a prácu pre verejnosť. V tom som videla priestor aj pre ženy môjho stavu. Neostať iba pri rodinných povinnostiach, ale čítať, prekladať, diskutovať a zúčastňovať sa na tvorbe gustu i názoru. Môj život bol krátky. V marci 1853 som vo Viedni podľahla týfusu. Mala som 28 rokov. S rodinou som sa napokon vrátila na Ostrú Lúku, kde sa so mnou lúčila celá obec. Udalosť, ktorá sa vpísala do miestnej pamäti. Neskôr sa zo mňa stal príbeh,